mi se. Da pođem na Buga, tak si pođeš. Testfahrt. Testfahrt. Prvi. Tu máme všetko, to je braničky, malá, veľká, 4 plotové dielce, vybrusené, toto je oné hrany, hej, vnútorné, tak budeme potom toto, tak to bude napraškované, tak potom budeme dávať potom tie lamely, aj tie adaptéry, toto, čo je teraz práve hore, budeme to dávať potom dnu na výplň. Ideme do praškovni, je tam vybavené. Chcem to tam odniesť dole voči do dasky. Bombičky. Skoro jakáž čierna to tak vyzerá, keď tak to je podľa toho, aké svetlo je. Také dosť malé to je, ale pekne to je zrobené. Pekne to je zrobené. No to je. No tu je prvá. Tak pôjdu vlastne 12, to tá bude, tá spodná bude tiež tak zarovno s tým vrchom. 12 dokopy, 2 cm bude medzi tými latami. 2 cm medzera. Dobre, to je paráda. Toto je lišta vlastne. Tá lišta tu sa vloží a toto zakryje vlastne tie šrubky z druhej strany takisto. Tak, výplň máme hotovú. Teraz dáme tieto lišty ešte z obidvoch strán a tu dám zámok, kľúčku, vložku. Tu nahodíme zavesky a hodíme to tam. Tam to pôjde. Tam konkrétne, tam presne to. Tu presne to pôjde. No, tu sú lišty teraz. Lišty z jednej strany. Už je namontovať to na zavesky.